Dobrý deň. Hľadáte bývanie v tichu a pokoji vidieka a zároveň s komfortom veľkomesta? Poďte, predstavím vám rodinný dom, v ktorom sa každý cíti dobre. Tento netradičný trojizbový rodinný dom sa nachádza na ľahko dostupnej 8. ulici časti Podkereputky v Bratislave Záhorskej Bystrici. Dom je situovaný na pozemku s celkovou výmerou 400 m2. Zastávaná plocha má rozlohu 95 m2 a užitková plocha domu je 197 m2. Medzi výhody bývania v tomto dome patrí predovšetkým tichá a pokojná lokalita, jedinečný štýl domu a jeho atmosféra, tichá záhrada s rodiacimi ovocnými stromami, ako aj priestor na parkovanie 2 aut. Plus k tomu slušní a priateľskí susedia, rýchla dostupnosť do centra Bratislavy. A pokiaľ by toho ticha bolo veľa, stále je tu priestor, kde si môžete zavolať svojich priateľov a poriadne to tu roztočiť. Broker Consulting. Financie, reality spolu.